No, točila. Takže dáme to, hej. No. A to. Štuchnem jednu. Tu je 28, 27, 27. A bolo to 27, takže 13 cm by mala byť klapka za tým nejaká ešte. Ale skúsim ešte s nejakým papekom. Ešte raz, či to nejde hlbšie už potom. 27. Ešte. Počkaj, nejaký papek. Keď to zastavíš, idem hen tam odlomiť takú rovnú. Ale je taká hrubšia trošku. Ďalej dajte mi. Ale to už otvorilo. Ja neviem. Ani nie? Počkaj. On sa neumastí, jak benzínom. Ja skúsim toto hlbšie, lebo... No tam je čo? Idem ti preň. No. Padne. Koľko sme vtedy povedali? 13 bolo ako 27 a 13. No, tuto 30. Po 30 som upchal. Skúsim to ešte raz. Keď ho otočím, tak ide ďalej, aha. Je tam ešte voľačo nejaká klapka? Počkaj, ono je tam táto jedna a za tým vidno. Skúsim na tomto zapnúť bleško z voda. No, svieti. Svieti. 31. Tam je tá druhá. Či to uvidí ten chalan na tomto mole. No, tam je druhá, kde som dal ten papek, tu je. Ešte tenký ho teraz. Aby otvorilo. Viď? Teraz išla voľako. No ty vole, som si dal. Som mi tam zaštrajcovala. Dobre. Ukáž to ešte raz, teraz som asi aj tú druhú otvoril.
Že sa mi aj tá druhá otvorila. Počkaj. Jedna. Aha, takto. Keď to zatlačím celkom, tak aj tú druhú otvorí. A potom už ide hec ďaleko, hlboko. To nám písal, že keď že tam má druhú klapku za 7 cm, ja tu aha pozri, koľko obchám. Trilióny. Toto všetko som tam obchal. Takže ja tam nemám nič už. Tento lievik má 15 cm. A strčí sa z neho donútra 8 cm vode vnúka. Tak. A teraz tam už nebráni nič. Už som ho pricvakol. Úplne voľné. Takže mu sa tam musí niečo asi spriečovať. No jo, takže toľko.